Základná škola na ulici Viliama Paulinyho Tóta má pekný areál s množstvom ihrísk, od beach volejbalového až po dopravné. V areáli základnej školy po dlhom čakaní vyrástlo nové hokejbalové ihrisko. Slávnostne ho otvorili v piatok 7. septembra. Práce na ňom boli dokončené na začiatku augusta. S prácami sme v podstate spokojní. Tá firma, ktorá realizovala výstavbu tohto hokejbalového ihriska, bohužiaľ po tých rôznych reakciách a potom, že sa nepodarila tá prvá technológia, ktorú sme mali naplánovanú, tak konečne už som ohlasoval, teda, že máme oficiálne teda ihrisko už sprevádzkované. Oprava ihriska nezaťažila finančný rozpočet mesta ani školy, keďže sa riešila formou reklamácie. Úvodné buly prvého hokejbalového zápasu vhodil primátor Senice a športovci si vyskúšali nový povrch. Páči sa mi veľmi, som veľmi poctený, že som bol pozvaný na jeho otvorenie a je to super, že po rokoch konečne vznikol tento projekt. Samozrejme, že ihrisko v areále školy budú využívať aj žiaci. Pekné, aj to pekne zrekonštruovali a je to lepšie než to hádzanárske, čo bolo predtým. Je to určite super vec, konečne niečo tak hodné kvalitám, aby sme si mohli normálne zahrať aj cez telesnú a tak. No super to je. Momentálne v Senici hokejbal nefunguje v žiadnej forme, ale bývalí hráči ho už čoskoro plánujú využiť. Rozmýšľali sme s chalanmi, aj čo sú staršie generácie, že spravíme memoriál na počesť Joška Salajku, ktorý tragicky zahynul. Podobne ako ostatné ihriska v areáli školy, aj hokejbalové bude prístupné pre verejnosť bezplatne. Máme urobený harmonogram na internete cez našu webovú stránku, kde sa môžu záujemcovia prihlásiť. Vedenie školy chce v koncepcii výstavby športovo-oddychového centra pokračovať a časom by mohlo vyrásť multifunkčné ihrisko s umelým povrchom.